Takáto poézia, priatelia. Kávička, ženička moja a príroda. Môže byť niečo krajšie? Jak mať dobrú ženu, dobrú kávu v prírode so sebou. Fú. Musím častejšie chodiť do tých hôr zase, lebo to mi robí dobre. To spojenie, súznenie prírody a môjho ja. A to ani nemusíš byť na vrchole kopca, dobre mi to robí. Alebo už nemusím byť ani na vrchole kopca, stačí takto do parku ísť, dať si kávičku. Relaxík, nádherná jeseň. Stromy zafarbené, stromčeky. Čiže som povedal, stromčeky zafarbené, slniečko, víš, čistá, clear. Nádhera.